Pýtal som sa respondentov dve otázky. Spávate v noci dobre? Nie. Spím ráda a spím dobre. Kvalita môjho spánku závisí od mojej dcery a podľa toho, ako spí ona. Občas áno, ale niekedy sa mi až tak dobre nespí. A je to zapričinené tým, že mám strašne veľa myšlienok a mám veľa práce. Ako kedy, väčšinou asi môžem povedať, že dobre sa vyspí. Ja spím večer dobre, ale sú obdobia, kedy je pre mňa náročnejšie zaspať. Je to väčšinou spojené s prácou a s nejakými starostami, ktoré ešte v živote mám. Áno, musím povedať, že áno. Nie, nespí sa mi dobre. Podľa mňa mám veľa myšlienok, nad ktorými premýšľam. Áno. Po väčšine nejako áno. Závisí to od viacerých faktorov, niekedy ma ruší vonkajšie prostredie, niekedy závisí to od psychického rozpoloženia. Výborne! Užívate nejaké doplnky na podporu spánku? Nepoužívam žiadne doplnky. Užívam žiadne výživové doplnky, ani vlastne lieky na spanie. Momentálne neužívam žiadne doplnky na podporu spánku, ale mohla by to byť zaujímavá vec, ktorá by mohla podporiť môj spánok. Používam väčšinou večer melatonín a ráno si dávam magnézium. Výživové doplnky na lepší spánok neužívam. Tak v súčasnej dobe neužívam žiadne výživové doplnky na podporu spánku. Zatiaľ som o tom neuvažoval, ale môže to byť dobrý nápad to vyskúšať. Momentálne nie, niekedy si dám pred spánkom magnézku, ale to je asi všetko. Nie, nepoužívam. Melatonín. Aktuálne nie, ale v minulosti som používala nejaký na prírodnej báze. Používam každý večer pillow spray z levandule.